toto je zas kto? A tento? A tento? Prečo ste dnes všade okolo? Kde sa vás tu toľko zobralo? Chvejem sa! Trieska to so mnou, hádže to so mnou, ale to nie je z tej jazdy. Bojím sa vás. A toto je takzvané šťastie. Namiesto toho, aby ťa skrášlilo, znetvorilo tvoju tvár. A keď tvoja jabloň jeden rok nemá jablka, odpíliš ju svojou motorovou pílou. A keď tvoja jablka má, necháš ich hniť na strome. Nešťastné manželstvo, láska k rozvodu. Tvoje malé očka? Mlčaním zastieraš smutok. Veríš na útek do mlčania, Ale v mlčaní žiaden únik nie je. už dávno ty, môj svetec, so zdvihnutým zrakom nemáš ani tušenia, čo by z neba mohlo byť. Nevieš to povedať ani mne, ani sebe. Z neba bomby! Inak nič! Tá cesta zrkadliacou plochou myšlienky žiari z hladiny. Tancuješ na sútoku rokov, kde hrá tón jediný. Máš lásku ako živý sen. Už budeme vystupovať? Áno, o chvíľu vystupujeme. A dáme si potom niečo? Áno, pohár mlieka. A kedy bola tohto roku Veľká noc? Myslím, že niekedy koncom apríla. A môžem ťa potom odprevadiť domov? Nie, nikto ma nebude odprevádzať. Ach, nikto? Och, nikto! Aké zelené bolo moje údolie, ako vysoko bolo moje nebo. Ako jemne členené boli moje ruky. Ako žiarili moje oči. Príliš neskoro prichádza tvoj žiaľ. Ty narušiteľ mieru.